Volám sa Jozef Minár, vo firme Foxconn Slovakia pracujem od roku 2001 na pozícii generálneho manažera oddelenia inžinieringu. Firma Foxconn Slovakia sídlí v Nitre. Na Slovensku sme od roku 1996. Firma Foxconn vyrába televízory pre európsky trh. Vyznačujú sa tým, že v závode majú viacero výrobných liniek pre viacero rozmerov a druhov televízorov. Fabrika sa vyznačuje vysokou produktivitou a kvalitou procesov. Pri analýze našeho výrobného procesu sme zistili, že oblasť, na ktorú sa potrebujeme zamerať, je oblasť balenia. Táto oblasť vyžaduje veľa manuálnej a fyzicky náročnej práce, takže si vyslovene žiadala mužských operátorov. Našou úlohou bolo automatizovať proces balenia, ktorý bol na výstupe z liniek a uľahčiť tým prácu operátorov. Zákazník požadoval zautomatizovanie paletizácie troch výrobných liniek. Požadoval univerzálne pracovisko na paletizáciu 32 až 75 palcových TV setov. Museli sme sa s technológiou zmestiť do existujúcich priestorov, ktoré boli veľmi limitujúce, nakoľko sme potrebovali obslúžiť tri linky jedným robotom. Najväčšou výzvou bolo umiestnenie robota do výšky 2,4 metra tak, aby pod ním ostali voľné logistické trasy. Taktiež vytvorenie univerzálneho programu pre vytváranie rôznych paletizačných schém. Robot mal servomotorický gripper, ktorým dokázal definovanou silou uchopovať krabice, v ktorých boli umiestnené televízory bez toho, aby došlo k poškodeniu obrazoviek. Naše riešenie je výnimočné v možnosti vytvárania ložných plánov bez úpravy programu robota, v možnosti vstupovať do priestoru bez zastavenia pracoviska. Celý projekt sa nám podarilo zrealizovať v priebehu 4 týždňov s minimálnym obmedzením výroby. Návratnosť tejto investície vyšla na 2,5 roka. V našom výrobnom závode máme ďalšie zaujímavé pracovisko, ktorého návrh priniesla firma MTS v spolupráci s ABB. Aktuálne toto pracovisko má 10 ABB robotov a zamerané je na testovanie dosiek plošných spojov. Vďaka automatizácii a spolupráci s ABB sme dokázali zoptimalizovať výrobný proces, ušetriť náklady, zlepšiť kvalitu a čo je dôležité v súčasnej situácii na trhu práce, ušetriť ľudské zdroje.